Čaute ľudia, toto je top najotravnejších brawlerov na Brawl Starse. Ideme na to. Prvý tu je ako najnenávidenejší. Tu je tento, je Edgar a s ním samozrejme Hit. To samozrejme, keď dáva damage 2000, no keď ho máš na 11, tak ešte horšie. No, 9. miesto bude mať otravný. Bohužiaľ Dynamite. Toto hovorím ako môj názor, ale keď ti dá stun a ultinu, tak verte si. No. Potom tu máme Rico. Rico poslednú dobu je nejaké OK. Keď má hypercharge, tak logicky ti naviesi a strieľa jak rotačák. No to bolo 7. najnenávidnejší brawler je. Toto ani ja pomalu nenávidím. Ale myslím, že ho ani nemám. Áno, nemám ho. Tu, Cordelius ti vie dať ultinu, ktorá ťa dá do takého sveta nejakého a tam ti dáva asi 2-krát viac damage, takže preto je otravný. Potom tu je veľmi otravný Sprout. Ten vy nechápete, ale on je tak silný, že by ťa zložil na ako nie je silný, len otravný. 5. miesto si určite zaslúži Tick. Áno. Keď si dá gadgetu a ešte to tam naspamuje ultinu a japičačko, no tak amen. A to, jak strieľa tie bombičky všade, no tak to je niečo strašné ľudia. Takže preto som to dal. 4. miesto si zaslúžia si, Stu, lebo Stu je dosť broken s jeho hyperchargeou, si ultinu a ide to proste, Microboost. Aj tu super môžete vidieť, na takom, pod atakom, máte tu superku a Microboost. No to si určite zaslúži skôr. Teraz ideme top 3 najnenávidenejšie postavy. Bravo. 3. miesto si určite zaslúži Frank. Ako mu darí buff a hypercharge, tak je mnohom silnejšia. Ak kto vie, tak čím menej HP, tým rýchlejšie to dáva atak. A dakedy keď máte, neviem, 1000 HP alebo 2000, alebo dokonca menej než trojciferné číslo, no tak sa ti to proste bugne a nejde ti to tak. Preto. 2. miesto si určite zaslúži áno, toto možno nikto nevie, ale je to pán. Podľa mňa taký hypercharge a lieta po celej mape. Proste ma to nebaví s ním hrať ako fakt. 1. miesto, myslím, že to je úplne jasné, no pre niektorých nie. A je to áno, je to tak. Je to Larry veľký poslet. Áno. Kľudne vám ukážem prečo. Alebo nemám znalosť. Áno, to by bolo ako všetko, ako 4-minútové video. Veď ne, to tak nebude. Ideme. Ostatní youtuberi robia 10-minútové, ale ja budem 60-minútový a dám tu aj najlepších brawlerov, najlepších brawlerov. Takže
najlepší brawler je samozrejme Edgar, to sa nemusíme baviť. A ideme si ukázať prečo. Tak pekne solo showdowny. A ideme na solo. No a sa nám začína hra. A idem vám ukázať prečo. Solo je samozrejme tu Edgar. A keď ho máte samozrejme na prvú 11, tak je on niečo silnejší, on môže brčiť to ako slabou. No vidíte prečo? Vidíte? To je úplne opäť proste. On na teba skočí a meň na teba. Lídi. Ojoj. Ojoj. A zase má málo HP, no to je tam nevýhoda. Vidíte? Môže mať 1000 HP a proste zabíš. Pozerajte, ako v tento rozkosím, keď bude. Čo som samozrejme nechcel, lebo chcel som vidieť, nakoľko zabijem, keď budem mať. Vidíte, aký je slabý. Ojoj. Ojoj. No proste ste sami videli, aký je silný. Ešte pár kokos. Dobre. A rérka. Nová rérka. To keď na prvú. Áno. 9. Najlepší brawlerov. Stáva. A rýchlo. Idem vám ukázať prečo. Ale na to budem hrať asi na 5 hodíka. Final boss. Dám si tako Firefly, rýchlo alebo final boss. Nechám si tohto final bossa. Ideme na. No a povedzme, pekne začína. A keď máte tu ale on ti dá toto asi ako nič. To bol iba boss. No sprav to tiež bude, to sa nebojte. A tu mám momentálne botov. Asi Supercell, čo sa teraz hrá. Bo jedna, lepšie povedané. Samozrejme, tebe to odtísnia ako mŕť. Classic Frank. Oh no. Oh no. Oh no no. Oh no no. Oh no no. Vidíte prečo? A to iba na 10. A ulti nabije zabíja aj Rosu. Aj toto. A. Vidíte? Preto to je ulti. Samozrejme, keď ho máte na 10. Ako ja. Nie na jednotke. No, toto bolo 8. miesto. No samozrejme, Star Drop si musíme otvoriť, lebo to ma nie. Legendary! No ideme. Raz, dva, tri. Bolt! Udia! Nový brawler, Bolt! Udia, yes! Viete, aký je šťastný? Yes. Kámo, super, že ďakujem. Je bore. No, ako bonus revaril, dobre. Vykoč, opäť sme tu nájdeme si tú čielu, a potom ani nenechá tu nechať. Tajka tam leží. Chybí tu koliť. Blok. Blok.
šľapka, jabko, šľapka. Ľudia, ja nie som babka, šľapka, jabka. Ale inak tá voda má docela ľahká. Už. Si dám, je taká, ja. To je fakt fajná. Tak to si vezmem. Taká fajná, mňam. Viete, jak mi to chutí? No je proste fajná, chápete? Tego bądź. Nevadí, ľudia. No. To bolo 8. miesto z Rika. 7. miesto si zaslúži podľa sporozí Dynamite. Áno, idem vám ukázať prečo. Kým sa mi to dá, tak prosím dajte mi like, odber, zvonček. Stojí za 102 sekundy a neprídete o žiadne také dobrény. Klikajte tu zvonček a aj zdieľať. Ideme si ukázať prečo. Nie preto, lebo ti dá tu na amen pre teba, ale aj preto, lebo má stará verzia. Musíš skákať ako pixel. Skúsim aj double jump. Skúsim. GG. Nie skromne, more. Skromne, nie. Cyrus. Ľudia. Musím ísť, lebo má slova. Ten neslušný človek. To je hry. Že ľudia. Ale nie. To sa nechce povedať. Vratia sa nám hra a znova mečkám. Bum. No, ideme si ten Dyna Jump. A mi tam taká pochýla, no dobre. Dyna Jump. Young. Tutorial. One, delaj. One, delaj. One, delaj. Ľudia. No, poviem vám. Technika som čiel. Poviem vám to tak. Nie opäť, preto, lebo ty dáš tu na si. No. To je family friendly, ostrem friendly, to tak nejde na skvár. Vieš, si v zadnou salu, jo? Takže, teda čo, to je family friendly, jo? No preto, lebo dať Dynam Jump, keď dá hypercard sportu a dobrý to natečíš, dáš ešte atak, no proste dáš normálne bombičky, no proste normálne atak dáš a on tam môže skočiť z tej ultiny okolo tešne z tej ultiny a on tam padne, jo? Tak, preto je aj to je 7, že? Aha, 6 miesto si zaslúži ako fakt zaslúži. Prvá hneď prečo? Preto, lebo ti dá, ty len tak kempíš, stykom, vieš, do kežika, každý to pozná, do kežiaka tam strieľa. Dobre, nič to tam nie je. Ide tam, a zrazu tam je tvoja najväčšia kamarátka Shelly. A iba. A môžeš rovno do neba.
No a to sú boti, lebo máme iba fantastico, bumba bum. Keď uvidíte to nejakého týpka dávať tieto spreje, no tak každý vie, že to som to ja. Tým najviac používam a Stardrop s lajkom. To má činnosť v bravku, viete? Teda môžem sa povedať, čo robíš? Nechceš pomôcť? No, to som ukončila. To je trápne. Ešte nechcel úplne umrieť, ale to si to asi prejel, no tak. To si zaslúži proste. Jo. Ty nesrno, roza. Tam. Cool. Nice. Ako pleciť. Ale veď no, robotom nemôžeš urobiť. Help me. Karena pernah tahu gini nah. Kabum! To som vám chcel ukázať, viete? Pravda, že to bolo 5 minút, ale tak je život. No a preto to je nedá nikomu. To bol systém a 5. si zaslúži Crow s ohromnou hyperchargekou a ultinou. Áno. Má pýtať prečo možno, ten kto nevie. Keď má hypercharge, no to vám to ukážem v training ground. No, čakajte, mi to nejako stiklo. No, mám hypercharge normálne a normálne to vidíte. Keď dáte ju, to takto skočí normálne a musí už takovať jak Crow. Vidíte? Preto je opäť. Ja vám to ešte ukážem týchto malinkých blbov. Bum. Musím ich všetkých zabiť. Jo. Jeden deck. Mám ultinu, jo, mám. Bum, mám. Teraz to môžem takto stakovať, viete? No, vidíte, a preto to je opäť svinia. Aby ste vedeli. To je môžete aj toto podrobiť. Super. Sami vidíte, že je to opäť drahé. 4. miesto si zaslúži. Áno, je dobrý ten, kto s ním hrá, ale ten, kto je proti nemu, to je už pain. Sami vám to ukážem. Ako vy sa proste skoro neviete, ako poslanec Holkovi, že áme, prosím, neprežijem, teraz sa to ani a prežiješ. A pri tebe je šal, čo spravíš? Áno, máš ultinu, on ti prežijú, jupi. No ale je opravne aj gas! Nehovorte mi, že znova musím použiť training ground, lebo ja neviem. Proste musím vám to ukázať normálne hele. Chcel som povedať hele teraz, jo. Dobre, začne hrať. Minecraft. Bože, robot, teba nenávidím. Čo spravíš?
Ti, slabý, nevieš nič. Fuj. Čo spravíš? Blbý blak. Ovič tlak. Čo? Oj. A choď ku nemu! O, tam by to mohli vidieť, proste som ho to odpálilo, jo. O, super, je celé okej. Áno, ľudia. Mal som zastupnúť, ale ja už je tretie miesto. Ja vám to kľudne ukážem, čo som robil. Pomberu logu. Replay. A ukážte. A. Som sa trošku zabala tým mať. Dobre. A ešte tu dávate tady 9 Áno, proste tu. Tu to na místne. Tu skoro umrem. No tu skoro umrem. Nie, tu zabijem toho mýka. Počkajte. A pozerajte sa spravím nejaký tlač. Tam dáte tu bum a buchnem ho, vidíte? A to je o tom, teraz zabijem tohto. No si to zoberieme. A naraz to zabijeme. On to bol vlastne, jak to volám. Bol. My sme to tak spravili, jo. Tretie miesto si zaslúži. Kde je? Frank! Áno, tu, tento. Nemám ho na 11, ani na 9, ani na 10, ani na 8, a 7. No tak to Candy Baby. Normálne ultinu asi poznáte, samozrejme. To nie. To je Hypercard, ako každý pozná. Ona je taká. Dobrá, pozdrav. Tengete. Quien quiere un gallo, piñata, ya jugando, piñata, del bandur, king carnum, del dum, udah berdendang garut. Vidíte, tady je něco zamrmo, ale vlastně ne. Trošku můžete už takové len koľko chcete. A druhé miesto si zaslúži. Čo ho nemám? Kde je? Pred chvíľou mi padol. Doge. Nie, môže ten byť. Doge. Áno, ten Doge. Dobre, musím si ho vyplniť. Ja. Samička. My way. No. Ready to do that. Ja sa ready to continue.
kde bol? Ako, 1900 iba na sedmičke. No, bravo. No, tak se mu dáva jak raketu a aj vidíte? A strčilo. Tohto nebolo ceste na dobre, ale to nevadí. Vedzte mi, prečo Robo nejde po cestkách? Chápem. Chcem skapať na to. Pomocku Timo. Timoči ti pomôžeš, no ďakujem. Vidíš, aký ste zlatý, no ďakujem. Vy má deti štvať? To čo má byť? To si tvoj. Za 500. No, prvé miesto si zaslúži. Ohromný. Ohromná. Piper. Podľa mňa na ďalku. Tu určite ide vsova. Jen takto pekne knockoutuje. To je na prvé miesto, ja takže ide. Strihnem to. A už to strihnem. Strihol som tu, ideme na to. Musím kempiť. A musím proste kempiť. No. Jo, toto je chvíľa, vidíte? Bum. Teraz. Nadal. Ojoj. To boti ľudia. To sú boti. Si myslíte, že som taký chvíľ, no? Zelka vôbec. Ľudia, my sme proste najsilnejší, jo? No super, ľudia, my sme proste gol. Ľudia, čo to bolo to video? Ak sa vám páčilo, tak nezabudnite like, odber a veľmi nás podporíte a ďakujem, že ste sa dokopali sem a čaute.